Božena Nemcová o zlatých zámkoch Čítaj Vanely Slavomil a Stanislav boli bratia a kráľovskí synovia. Keď mal Slavomil 20 rokov, povedal otcovi. Otec môj, daj mi vystavať zámok so zlatou strechou, aby som v ňom mohol bývať a priviesť si do neho peknú princeznu. Otec mal svoje deti rád, Vyprázdnil teda pokladnicu a dal synovi vystavať zámok so zlatou strechou. Slavomil mal veľkú radosť, otcovi sa poďakoval a hneď sa do zámku presťahoval. Radosť však netrvala dlho. Keď ráno vstal, po streche ani pamiatky a zámok stál holý. Človek ju odnes nemohol, to bolo jasné preto ju Slavomil ani nehľadal, no zmysle mu neschádzala a neprestajne pre ňu smútil. Keď mal 20 rokov Stanislav, šiel k otcovi a riekol mu. Otec môj, daj mi miesto môjho podielu vystavať zámok so zlatou strechou, ako si to urobil môjmu bratovi. Ale milý synak, kde vezmem toľko zlata? Čo ti bude chýbať, vezmi z chrámu alebo prikáž rozstaviť domácich bôžikov. Musí mať zámok so zlatou strechou. Kráľ vzal teda zlato, kde mohol a dal vystavať Stanislavový zámok so zlatou strechou. A stráž si ju lepšie ako Slavomil, riekol synovi, keď bolo všetko hotové. A to si Stanislav už dávno zaumienil. Prvú noci ani do postele neľahol. Vzal zbraň, dal si natrhať bodliakov a šiel strážiť. Nedaleko zámku sa ukryl, prichystal zbraň a bodliaky si okrútil okolo krku, aby ho pýchli, keby nebodaj zadriemal. Noc bola tmavá, načúval teda pozorne, na ktorej strane niečo šuchne. Až do polnoci bolo ticho zrazu sa pri zámku strhne náramný šramot. Stanislav vyskočí a v tú stranu vystrelí. Hluk, pravda, že počuli aj bratia, ale bola tma, takže Stanislav nevidel, čo sa stalo a či je strecha preč. Bežal do otcovského zámku a urobil krik. Ľudia pribehli so sviecami a videli pri zámku potok krvi, a v nej velikánsky palec obra. Strecha bola preč. To nič, riekol Stanislav svojmu bratovi. Však my toho zlodeja dostaneme. Keď sa rozhodní, pôjdeme po krvavej stope za ním a iste nájdeme jeho broch. Už na brieždení šli bratia aj so služobníctvom po krvavej stope, kým neprišli k veľkej diere. Doneste sem poriadne dlhé lano, a jeden z nás sa spustí dolu, riekol Stanislav. Sluhovia bežali po lano. Keď ho doniesli, vložil si Slavomil do vrecka zvonček, ktorým chcel dať znamenie, keď bude dolu a spustil sa do temnej hlbiny. No o chvíľku zazvonil, nuž ho vytiahli. Čo si videl? Dychtivo sa spýtal Stanislav. Ale bol som až boh hlboko, No po svetle ani chýru, ja tam už nepôjdem. Tak poleziem ja, riekol Stanislav, vzal zvonček a spustil sa dolu. Sto siach dlhé lano bolo už skoro roztočené, keď sa dostal na dno. Videl tam okolo seba prekrásnu krajinu. Tráva bola zelenšia, kvety farebnejšie, ovocie malebnejšie, nebo belasejšie. Bol to jednoducho celkom iný svet. Ale najpodivnejšie boli dve slncia, ktoré sa na oblohe neprestajne krútili a ďaleko metali svoje lúče. Načudovaný sa oprie ostrom a hľadí do jagavej žiary. V tom priletia dve holubičky a sadnú si na strom. Povedz mi, milá sestrička, spýtuje sa jedna z nich. Čo je to za ohnivá žiara? Ty nevieš, že sú to zlaté zámky? Neviem, milá moja, už som tu veľmi dávno nebola. Kráľ tejto podzemnej ríše rozkázal svojmu obrovi, aby pre jeho céry vystaval dva zlaté zámky. Obor ich vystaval, ale nemal strechy. Dozvedel sa, že jeden kráľ nad nami dal synový zámok pokryť zlatou strechou. Nemeškal teda, a v noci ju odniesol a dal na jeden z týchto zámkov. Druhý ostal neprikrytý až do dnešnej noci, lebo obra pri kradnutí postrelili, takže si teraz musí ranu hojiť pri mori. Kniežací princ, ktorému jedna strecha patrí, stojí tu pod stromom a nevie, čo je to. Keby šiel pod zámok a riekol, stoj zámok ako svojmu pánovi, Ostal by zámok stáť a on by sa dostal k princeznám. To povedala holubička. Stanislav sa jej v duchu poďakoval a ponáhľal sa ku krútiacim sa zámkom. Prišiel k prvému a riekol: Stoj zámok ako svojmu pánovi! Zámok ich hneď zastal a Stanislav žasol nad jeho nádherou. Všetko bolo z rídzeho zlata a rámy okolo dvier a oblokov boli vykladané drahými kameňmi všetkých farieb. Ale pokrytý bol bratovou strechou. Stanislav vošiel po skvostných kobercoch dovnútra a tam sa všetko až ligotalo. V najzadnejšej izbe stála panna a krmila vtáka zlatohlávka. Čierne vlasy jej v hustých kučerách splývali po striebornom rúchu a dlhé hodvábne myhalnice prikrývali oči temné ako noc. Ako si sem prišiel krásny mládenec? Opýtala sa vábnym hlasom Stanislava, ktorý tam stál ako vyjavený a až po hodnej chvíli bol schopný vyrozprávať jej svoju príhodu. Tak nemeškaj a poď hneď k mojej sestre, povedala čierno oká panna, vzala Stanislava za ruku a viedla ho k druhému zámku, ktorý sa na známe slova tiež zastavil. Ak bol prvý krásny, druhý bol ešte krajší, lebo celý vykladaný diamantmi a perlami sa trblietal ako slnce. No všetko toto nebolo nič proti kráse panny, ktorú Stanislav uvidel v najzadnejšej komnate. Po modrom rúchu jej splývali vlny zlatých vlasov, ktoré si práve rozčesávala strieborným hrebeňom. Očami modrými ako rozvité nevedze pozrela na Stanislava a tie ohnivé strely plameňom roznietili jeho srdce. Koho si mi to priviedla Judita? Spýtala sa a jej hlas zaznieval po zlatej komnate ako strieborný zvon. A sestra Judita jej porozprávala všetko, s čím sa jej Stanislav zveril. Ty si smelý mládenec, no ľahko si to mohol aj smrťou zaplatiť, povedala princezná Helena. Ale ja ti dám dobrú radu. Náš zlatý otec sa odobral do iných krajín a dal nás strážiť tomu ukrutnému obrovi, ktorý tebe a tvojmu bratovi odniesol zlaté strechy. Ale pretože dnes prišiel opalec, išiel sa liečiť leží na brehu Červeného mora a musí držať nohu vo vode do tých čias, pokým sa mu rana nezahojí. V ľavom vrecku má vodu oslabujúcu, v pravom posilňujúcu. Musíš sa teda pokúsiť tie fľaštičky mu vymeniť a sám sa potom tej posilňujúcej vody dobre napiť. Keď sa prebudí, podľa zvyku sa hneď napije z pravej fľaštičky, ale tým oslabne, a ty ho potom ľahko premôžeš. Keď to vykonáš, hoď ho do mora a chytro sa k nám vráť. Ale ako to urobím, ak obor vyzdravie, kým ja k moru dôjdem? Tu máš zlatú píšťalku, riekla Helena a podala ju Stanislavovi. Asi hodinu cesty odtiaľto sa na zelenej lúke pasie stádo koní. Keď k nej prídeš, zapískaj na píšťalke, a ktorý z koní pribehne k tebe, na toho vysadni a budeš pri mori rýchlejšie. Stanislav sa krásnym sestram poďakoval a pobral sa k Červenému moru. Asi hodinu cesty od Zlatých zámkov zbadal na lúke stádo koní. Zapískal na Zlatej píšťalke, najkrajší kôň z celého stáda pribehol k nemu, Stanislav na neho vyskočil a klusom uháňal k moru. Už z diálky uvidel ukrutánske obrovo telo, natiahnuté na pobreží, zoskočil teda z konia a šiel peši až k brehu. Obor tvrdo spal, naďaleko bolo počuť jeho chrápanie a ničo by niekde hrmel. Stanislav sa ticho priblížil k pravej strane a ľahúčko mu vytiahol z vrecka vykukujúcu fľaštičku. Tu sa obor pohol a Stanislav sa chytro napil, aby mal silu do boja, keby obor náhodou vstal. Ale ten ostal ležať a spal ako predtým, takže Stanislav šťastlivo fľaštičky vymenil. Na to trocha odstúpil a čakal na brehu, kým sa velikán prebudí. A to netrvalo veľmi dlho. Obor si pretrel oči, siahol do pravého vrecka a dobre sa z flaštičky napil. Ale v tom okamihu mu mohutné rameno ovislo. Začal všetko preklínať a keď zbadal prichádzajúceho Stanislava, vytiahol nohu z mora a zlostne sa naň vrhol. Ale tento raz nepochodil, lebo keď do neho Stanislav sotil, prevalil sa ako zhnitý peň. Výťaz ho potom ľahko hodil do mora a potom sa Stanislav na čerstvom koni vrátil k zlatým zámkom. Sestry ho túžobne očakávali. Len čo ho zbadali, obe mu bežali v ústrety a srdečne mu ďakovali, že ich zbavil vezenia. Hostia viedli hneď do izby a znášali dobré jedlá a chutné ovocie, aby si ho aspoň niečím uctili no Stanislav sa nasítil pohľadom na ich anielskú krásu. A teraz nás vyved state to, riekla Helena, keď sa porozprávali a občerstvili. A za odmenu si vezmi zo sebou zlaté zámky. Tu máš dve jablká, jedno zlaté, jedno diamantové. S prvým sa postav pred prvý zámok a povedz. Hop zámok do jablka a zámok sa do neho zavrie. Druhý zámok zavri do diamantového jablka. Keď ich budeš chcieť mať vonku, povieš hop zámok z jablka. A zámok sa postaví, kde budeš chcieť. Princ prijal s vďakou skvostný dar, vzal sestry za ruky a šiel s nimi k diere, kade sa k ním dostal. Ale najsám prúšli k prvému zámku. Stanislav vytiahol zlaté jablko a riekol. Hop, zámok do jablka. A zámok bol v tom okamihu v jablku. Takisto urobil s druhým. Potom ich vopchal do vrecka a všetci kráčali k lanu. Najskôr pôjdeš ty, sestra, povedala Helena. Potom ja a naposledy Stanislav. Ale najprv sa, Stanislav, musíš ešte o niečo pokúsiť. Keď budem hore, pobežia popri tebe dva baránky, jeden biely, druhý čierny. Daj pozor, aby si chytil toho bieleho. Ak sa pomýliš a chytíš čierneho, odniesie ťa do pekla a nás už možno nikdy viacej neuvidíš. Ak by som sa mal takého niečoho dočkať, radšej by som v tej chvíli zomrel, riekol Stanislav a pozrel na zlatovlasú Helenu. Medzi tým sluhovia začuli zvonček a ťahali lano hore. Dychtivý, čo asi brat vypátral, stál slavomil pri otvore a čakal, kedy ho zazrie. Náhle zašuští strieborné rúcho a ukáže sa čierno kučeravá hlava, ozdobená perlami. Prelaknutí sluhovia odskočili a keby Slavomil nebol Juditu zachytil, bola by spadla dolu. Krúsa mu nahrnula do počernej tváre, keď Judita podvihla k nemu oči a vyrozprávala mu bratovú príhodu. Bez meškania prikázal, aby spustili lano po druhú princeznú. Niekoľko sluhov bežalo do zámku povozy a tam pre vzácných hostí všetko, čo najnádhernejšie pripraviť. Kým Helenu hore vytiahnú, pozrime sa, ako to dopadlo s tými baránkami. Stanislav tam stál, aj vzrušený, aj natešený. A skoro by bol na baránky zabudol, keby nebol za sebou začul ľahký skok. Chytro sa obzrie a dáva pozor, ale v tom sa už kmitne okolo neho biely a v petách za ním čierny. Stanislav sa mykne a chce ulapiť bieleho, no nejako si ich spletie a na nešťastie chytí čierneho. Ako ho zdrapí za rohy, baran ho vezme na chrbát, zodvihne ho do povetria a letí s ním k peklu. Pri čiernej bráne jazca zloží, premení sa na čerta a búcha na vráta. Služobníci otvoria a čierny komorník vedie Stanislava k svojmu kniežaťu. Na skvostnom tróne vo veľkej sieni sedí knieža Diabol a vedľa neho kniažná Luciferová pekle to nebolo až také zlé. Stanislav si to predstavoval oveľa horšie. No aj tak mu bolo úzko, keď Lucifer obrátil na neho pekelný pohľad a skríkol na rohaté služobníctvo. Otvorte komoru a ukážte hostovi jeho lôžko. Tu sa otvoria dvere vedúce do komory a Stanislavovi preskočil mráz po chrbte, keď uvidel to hrozné divadlo. Na jednej strane čerti hádzali duše upísané diablovi do vriaceho oleja, na druhej ich zase piekli naražni, tu ich trhali, tam iné ukrutnosti s nimi vystrájali. Uprostred komory stála rozpálená postel pre Stanislava. Studený pod mu vyrazil na čelo, keď si pomyslel, že by ho na ňu položili. Čo by mu bola platná sila pri takejto čvarge? Povedal kniežaťu: Čím som sa peklu upísal, pán Lucifer, že mi chystáš takú postel? Neukradol si podzemnému kráľovi jeho céry. Za to sa budeš na posteli pražiť. V tom sa otvoria dvere na druhej strane a do nich vstúpi čierna panna. Ako zbadala Stanislava, hneď sa pýtala kniežaťa, kto je to. Keď jej to povedal, prosila ho, aby toto previnenie netrestal tak prísne. Aj pani Luciferová, matka čiernej panny, prosila za úbohého Stanislava. Knieža teda vstal a povedal. Ak chceš, aby som ti daroval život, musíš si vziať moju céru za ženu. To bola pre zalúbeného Stanislava hotová pohroma. Nedávno sľuboval lásku krásnej zlatovlasej Helene a teraz si mal vziať céru pána diabla, škaredú, s jedovatými očami a rozkuštrenými vlasmi. Ale pomyslel si, čo sa dá robiť, sľúbim to, ale zostanem svojej milej verní. Kto vie, či sa mi nepošťastí z pekla vyklznúť. Povedal teda, že si ju chce vziať. Lucifer mu podal cérinu ruku a bola jeho pekle sa so sobášom veľmi nebavia. Komora sa zavrela, doniesli na stoli jedlo a pitie a všetci boli veselí. Iba chudá čisko ženích sedel ako zarazený a mal náramný strach, čo bude ďalej. Poveselý zaviedol knieža mladých manželov do záhrady, kde stal uprostred pekný zámok a povedal. Tu budete obaja bývať, a ty, Stanislav, môžeš všade rozkazovať ako ja, len toho stromu sa nedotýkaj, lebo sa ti zle povodí. Všetko by bolo pekné a bolo by sa to páčilo aj Stanislavovi, len tá pekelná žena mu bola proti mysli. No vraví sa, že človek privykne všetkému. Aj Stanislav si počase zvykol, hoci po svojej helenke neprestával túžiť a neprestal rozmýšľať, ako by sa z pekla dostal. Často mu zišlo na um, prečo mu asi Lucifer prikázal, aby k tomu stromu nechodil. Zaumienil si, že sa to od svojej ženy povyzvedá. Mladá Luciferka mala svojho manžela veľmi rada, ale tajomstvo mu zveriť nechcela a vyhovárala sa, že o tom nevie. Keď ju Stanislav naliehavo prosil, povedala mu, aby to o nej nežiadal, že by to bolo len jeho nešťastie. Ale na veľa to z nej predsa vymámil. Na vrcholci toho stromu, vravela žena, je zlaté jablko. Kto ho otrhne a hodí za seba, ocitne sa tam, kde si zaželá. Stanislav sa pri tých slovách tváril, ako by mu na tom ani zamak nezáležalo, ale najradšej by bol od radosti zvýskol. Usiloval sa teda nepremeškať nejakú príležitosť. Jedného dňa doniesol čert do pekla akéhosi veľkého pána. Všetci sa bežali pozrieť na neho. Pán knieža mal čo robiť s výsluchom a Stanislav ostal v záhrade sám. A len na to čakal. Vyliezol na strom ako veverička, z jednej vetvy na druhú a ani do stoby ste nenarátali, už bol na vrchu a držal zlaté jablko v hrsti. Hodil ho za seba a povedal. Chcel by som byť vo svojom otcovskom zámku. Len čo to dopovedal, zafučalo to okolo neho ako zúrivá výchrica. Všetko zmizlo a už stál na dvore svojho otcovského zámku. Celá smutná stála princezná Helena pri obloku a vedľa nej ruka v ruke Slavomil a Judita odrazu sa strhne, behom preletí dverami a na dvore sa ocitne v Stanislavovom náručí. Všetci sa hneď zhrčili okolo nich a s radosťou ho vítali. Okrem Heleny najväčšiu radosť mal Slavomil, lebo už dávno chcel sláviť svadbu s krásnou Juditou, ale ona nechcela privoliť, kým nebude aj sestra šťastná. Teraz sa dá všetko do poriadku. Na druhý deň sa slávila svadba obidvoch bratov a sestier. Tento raz nebol Stanislav smutný. Srdce sa mu zachvelo nevýslovnou blaženosťou, kedykoľvek pozrel na svoju žienku. Podvečer sa vytratil zo siene, šiel na vršok oproti otcovskému zámku, z vrecka vytiahol zlaté jablko a povedal. Hop zámok z jablka. A zámok stál na vršku. Potom šiel na druhý vršok, vytiahol diamantové jablko, vyslovil tie isté slová a diamantmi vykladaný zámok sa skvel v žiare zapadajúceho slnka, že sa ľudia až zbiehali a kričali. Horí! Ale ostali stáť ako primrazení, keď uvideli ten div divúci. Stanislav sa vrátil a viedol hostí na diváky. Potom dal bratovi zlatý zámok a do diamantového šiel sám so svojou Helenou. No v pekle bolo v tom čase zle nedobre. Keď mladá Luciferka nenašla svojho manžela, bežala ku kniežaťu a zaklínala ho, aby jej muža vrátil. No to už nebolo v diablovej moci. Všetká láska sa obrátila na zlost a ovládla ju jediná myšlienka pomstiť sa neverníkovi. To jej otec slúbil a hneď vyslal jedného prešibaného čerta na zem. Mladí manželia sa práve zhromaždili v ocovskom zámku, keď tu príde sluha a Stanislavovi oznamuje, že do diamantového zámku prišiel pán, ktorý sa vydáva za veľkého umelca. Pohostite ho za ten čas, ja hneď prídem, rozkázal knieža a ostal sedieť. Kým sa sluha vrátil, zaviedli iní sluhovia hostia do izieb a nechali ho tam. Ale on sa premenil na chrobáka, preliezol kľúčovou dierkou do zavretých izieb a prišiel až do izby, kde boli všetky poklady. Medzi nimi čo skoro našiel diamantové jablko. Vzal ho, spustil sa oblokom a ako by vychádzal z izby, postavil sa k dverám. Tu pristúpi k nemu sluha zo zámku a prosí pána, aby chvíľočku počkal. S radosťou, odpovedal čert. No aby mi čas prešiel, volá vám pred zámkom predvediem. Určite sa začudujete. Povedzte všetkým, nech sa prídu pozrieť. Sluha bol zvedavý, hneď odbehol a pozvolával, kde koho našiel. Všetci sa postavili pred zámok a pozerali, čo bude cudzinec robiť. Ten vzal do ruky diamantové jablko a riekol. Hop, zámok do jablka. Zámok skočil do jablka a čerca s ním zodvihol do povetria. Všetci stáli ešte s otvorenými ústami. Keď prišiel Stanislav, zámok nevidel a celý vyľakaný sa spýtuje, čo sa stalo. Tak mu to porozprávali zarmútený nad tou nesmiernou stratou, sa vracal k svojej žene a bedákajúce služobníctvo za ním. Ach, ja som si to myslela, že sa tá pekelnica pomstí a naše šťastie nám prekazí, nariekala kňažná. Veď aj tak môžete byť šťastní, riekol Slavomil. Choďte teda do môjho zámku. To nepomôže, milý švagor, my máme zámky od svojich rodičov a len v nich môžeme byť celkom šťastní, riekla Helena. Máš pravdu, ja musím náš krásny zámok nájsť, aj keby som mal obísť celý svet. Len kde ho mám hľadať? Odhodlane vyhlásil Stanislav. Choď, milý Stanislav, k slncovej matke, riekla Judita. Ona vie o všetkom. Dobre, sestrička, len nech ide k nej ona mu to povie. Stanislav sa s ťažkým srdcom rozlúčil s milovanou ženou, s bratom, Juditou i so starými rodičmi a putoval k slncu. Dlho a dlho chodil a mnohých ľudí sa vypitoval, kade vedie cesta k slncu, ale nikto to nevedel. Raz prišiel hlboko medzi hory do pekelného údolia a stretol tam pastiera. Povedz mi, priateľko, vraví mu. Nevieš, kade vedie cesta k slncu? Čože by som nevedel? Veď každý deň vidím, ako sa prechádza. Večer odpočíva tam na tom vrchu. Vylez keď príde, môže sa s ním porozprávať. Stanislav sa dobrému pastierovi poďakoval a liezol pomaly na vrch. Na vršku si sadol a čakal. Náhle to zašumelo v lísti, a po celom údolí sa rozliala ružová žiara. Stanislav pozrel hore a videl matku slnca. Od jasnej tváre splývali jej zlaté lúče cez ružovkasté oblakové rúcho až k zlatému lemovaniu. Matka krásna, ty o všetkom vieš, povedz mi, kde nájdem svoj diamantový zámok. Tvoj diamantový zámok vysí nad Červeným morom a zlatou reťazou je prikovaný k oblohe. Zaznel hlas slnca. Ach, beda, ako sa k nemu dostanem? Poradím ti, syn môj. Teraz býva v zámku čert, ktorý ti ho ukradol. Choď teda ďalej, až kým neprídeš k Červenému moru, tam uvidíš chalúbku, v ktorej býva starenka. Vojdi k nej a povedz, kam ideš, ona ti už povie ostatné. Stanislav sa matke slnca poďakoval a zišiel z vrchu. Veľkolepá pútnička chvíľu hľadela za ním a potom zašla za horu. Stanislav prešiel celú krajinu a bol už nedaleko Červeného mora. Uvidel chalúbku, v ktorej bývala starenka. Privítala ho a hneď sa spýtala, čo si žiada. Keď jej všetko od začiatku až do konca porozprával, povedala – je pravda, že zámok vysí nad Červeným morom a zlatou reťazkou je prikovaný k oblohe. Zavesiť ho ta dala tvoja pekelná žena a teraz býva v ňom čert. Človek sa do nemôže môže dostať, iba raz za deň sa po povraze spúšťa vedro po vodu. Ale Matka Slnca chce, aby som ti pomohla, musím ti teda poradiť. Tu máš mačku, choď na breh a dávaj pozor, keď sa vedro spustí dolu. Len čo ho uvidíš, pusť mačku a čakaj tak dlho, kým ti nedonesie jablko. Stanislav si vzal od starkej mačku, srdečne sa jej poďakoval a pobral sa hneď k brehu. Až pod večer videl zlaté vedro spúšťať sa z výšky. Zámok nebolo vidieť. Rýchlo pustil mačku, ale miesto nej letel cez more čierny vták, a to rovno k vedru. Keď hore otvárali oblok a vyťahovali vedro, vtáčik vletel do izby, schytil diamantové jablko zo stolíka, vyletel von a vrátil sa k Stanislavovi. Stanislav mu už chcel jablko vziať, ale vtáčik sa premenil na mačku. Tá obskakovala stále okolo neho, ale jablko si nechcela dať. Stanislav vedel, že to nie je obyčajná mačka. Nuž si myslel, že hádam volá, čo chce, preto volal na ňu. Poď, mačička, poď, dám ti, čo budeš chcieť, len keď mi jablko vrátiš. Mačka svietila očami, naježila chrbát, ale jablko mu nedala. Keď to bolo kniežaťu už pridlho, nazlostil sa, vytiahol meč, rozbehol sa za milou mačkou, Zasiahol ju a preťal na polovicu. V tej chvíli sa vôkol neho rozjasnilo. Vtáctvo začalo spievať a na miesto mačky stál pred ním krásny mládenec a podával mu diamantové jablko. Stanislav sa toho všetkého tak zľakol, že si v prvej chvíli ani nevedel spomenúť, čo má povedať, keď ho mládenec nabádal, aby zámok schoval. Po chvíľke vzal jablko a povedal. Hop zámok do jablka. Čert práve vykúkoval z okna a keď sa zámok tak chytro zavrel, hlava mu padla do mora a telo sa mu sploštilo. Na to mládenec vzal Stanislava za ruku a viedol ho k chalúbke. Nebola to už chalúbka, bol to krásny zámok zo slonovej kosti. Na prahu kľačala starenka, a smutne pozerala na prichádzajúcich. V tom sa mládenec rozbehne, padne starenke okolo krku, vrúcne ju poboská a v tej chvíli sa starenka premení na peknú paniu a jej obdraté šaty na nádherné kniežacie rúcho. Obaja vzali Stanislava za ruky a ďakovali mu za svoje vyslobodenie. Ako dlho sa už trápime a nikto, Nikto sem neprišiel, povedal mladý muž. Zaklial nás zlý čarodejník, mňa na kocúrika a moju mladú ženu na starú babu, pretože som nechcel jeho céru. Na vyslobodenie sme mali tak dlho čakať, kým by sme k šťastiu nepomohli niekomu, kto pre lásku prišiel do nešťastia. A nebolo by sa to stalo nikdy, keby ťa dobrotivé slnce k nám neposlalo lebo ďaleko široko niet človečika. Čo si žiadaš, aby sme sa ti mohli odvďačiť? Čo som si žiadal, k tomu ste mi pomohli. Teraz túžim iba potom, aby som sa čím skôr dostal k svojej drahej žene. Kniežací párik mu však nedal pokoj a on musel s nimi v zámku hodovať. Po hostine prikázal knieža sluhom, lebo s pánmi ožilo všetko, aby ošírovali najrýchlejšieho konia a priviedli ho pred zámok. Keď sa Stanislav s láskavými manželmi lúčil, vyprevádzali ho a musel od nich prijať konia. Potešilo ho to, lebo sa na ňom dostal domov oveľa skôr. Za múrmi zlatého zámku sa rozliehala streľba, vnútri sa plesalo a hrala hudba. Keď sa Stanislav vypitoval, čo to má znamenať, na svoju veľkú radosť sa dozvedel, že princezné porodili krásnych synov. V okamihu bol doma a vyposkával krásnú matku i dieťa. Krstiny obidvoch princov sa slávili v diamantovom zámku. Knieža Diabol ani mladá Luciferka už nemali viac nad nimi moc. Všetci žili svorne a spokojne, As do smarti